Dostávate každý mesiac faktúry za elektrínu, plyn, kúrenie či vodu a neviete sa v nich zorientovať? Dnes vám ukážeme, ako jednoducho čítať a porozumieť faktúre za elektrínu. Na prvej časti faktúry za elektrínu nájdete informácie o dodávateľovi, vašom odbernom mieste a fakturačnom období. Tieto údaje slúžia na identifikáciu a je dobré si ich skontrolovať. Ďalšou dôležitou časťou je vaša spotreba elektriny vypočítaná z odpočtov elektromera. Sledujte, či vaša tarifa zodpovedá vašej zmluve, napríklad vysoká a nízka tarifa. Ak sa v priebehu fakturovaného obdobia elektromer vymenil, je to tiež uvedené na faktúre. Tarifa závisí od vami zvolenej sadzby. Ak je sadzba jednotarifná, bude uvedená len VT, teda vysoká tarifa. Ak je sadzba dvojtarifná, budú uvedené tarify dve, a to vysoká a nízka tarifa. Niekedy je pre porovnanie znázornená aj tabuľka vývoja spotreby na predmetnom odbernom mieste za predchádzajúce obdobia. Vaša faktúra obsahuje niekoľko poplatkov, silovú elektrinu, distribúciu, systémové služby a iné. Tieto položky spolu tvoria konečnú sumu, ktorú musíte na konci zaplatiť. Cena za dodávku silovej elektriny je tá časť faktúry, ktorá priamo závisí od spotreby a tarify. Fixná zložka pokrýva náklady spojené s odberným miestom, zatiaľ čo variabilná zložka závisí od reálne spotrebovaného množstva elektriny. Poplatky za distribúciu pokrývajú náklady spojené s prenosom a distribúciou elektriny cez sieť až k vám domov. Fixné náklady sa líšia podľa vášho ističa, zatiaľ čo variabilné závisia od reálnej spotreby elektriny. Pri prenose elektriny cez distribučnú sieť vznikajú prirodzené straty. Náklady na pokrytie týchto strát sa prenášajú do variabilnej zložky vašej faktúry. Tarifa za systémové služby je poplatok za činnosti potrebné na stabilizáciu siete a udržanie jej funkčnosti. Tarifa za prevádzkovanie systému zahŕňa napríklad náklady na podporu obnoviteľných zdrojov energie, ťažbu a výrobu elektriny z domáceho uhlia alebo náklady organizácie